Ale prečo vás Boh chcel spojiť? A prečo vás spája? Prečo si dostal ako dar Peter Máriu? Aby ona bola šťastná. Mária, ty si dostala tiež nádherný dar. V Peťovi, vieš prečo? Povedz ty nález. Aby bol šťastný. Amen. A to je tá láska, ktorú chce Boh. To je tá láska, ktorú vám žehnám do vášho spoločného života. Skúšame získať to nepodstatné, veď čo je dobré, málo kto vie. Musíme pamätať, že je to iba maska. Niekedy stačila by nám aj láska. Boh dnes v tejto láske spojil dvoch ľudí. V srdci im plameň dôvery vzbudil. A tak Bože chráň ich po celý život. Nech ako ovečky kráčajú s tebou a vezmi im vrásky na znak tvojej lásky. Prišli dnes spolu do tvojho chrámu, pristúpiť k stolu, prejsť tvoju bránu. Pretože čo Boh spojil, človek nerozdelí. Nech môžu na veky byť tvoje deti. Boh dnes v tejto láske spojil dvoch ľudí. V srdci im plameň dôvery vzbudil. A tak Bože chráň ich po celý život. Nech ako ovečky kráčajú s tebou a vezmi im vrásky na znak tvojej lásky. V tejto láske spojil dvoch ľudí. V srdci im plameň dôvery vzbudil. A tak Bože chráň ich po celý život. Nech ako ovečky kráčajú s tebou a vezmi im vrásky na znak tvojej lásky.